Vítajte pri obrazovkách. Je pondelok 20. februára. Na rade sú televízne správy po slovensky. V sobotu na brehu rieky Dunaj pri pláži Venecia v Starých Bánovciach bolo nájdené mŕtve telo muža už v rozklade, ktorý mal zviazané ruky aj nohy. Mŕtvého muža našiel jeden z občanov, ktorý hneď kontaktoval políciu. Tá zatiaľ neidentifikovala, o koho ide. Telo bolo odoslané na pitvu, čaká sa na výsledky a pátra sa po identite. Od dnes je zatvorená cesta Staré Bánovce Nová Pazova kvôli rekonštrukcii vozovky. Momentálne sa pracuje v časti od ulice Milenka Pevca v Starých Bánovciach po kruhový objazd, úzol, kde sa vychádza na diaľnicu. Ak počasie bude prijať, práce by mali byť ukončené o 30 dní. Ide o časť kapitálneho projektu rekonštrukcie cestnej siete v smere Staré Bánovce Nová Pazova Vojka Krneševci, ktorý má hodnotu okolo miliardy dinárov. Zveľadenie cestnej infraštruktúry v obci Stará Pazova je jednou z priorít v tomto roku a že ide o dôležitý projekt, o tom svedčí aj fakt, že ide o najväčšiu investíciu v histórii obce. Zveľadením uvedených cestných smerov sa zlepší spojenie medzi diaľnicou, lokálnymi a regionálnymi cestami, čím sa zvýši úroveň všeobecnej bezpečnosti v cestnej premávke. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes v Abu Dhabi v Spojených arabských emirátoch navštívil medzinárodný veľtrh zbraní a vojenského vybavenia IDEX 2023. Pri tej príležitosti okrem iného vyhlásil, že o zbrane z nášho obranného priemyslu je veľký záujem a že srbská armáda je v súčasnosti oveľa silnejšia než v minulom období. Podľa neho do vojenského odvetvia treba investovať ešte viac, aby sa razantne zvýšila úroveň operačných a funkčných schopností srbského vojska. Vláda Srbska schválila rozhodnutie o zavedení tzv. Prelevmanov, čiže dovozných poplatkov vo výške 15 dinárov po litri mlieka a 30 dinárov po kilograme mliečnych výrobkov. Ministerka poľnohospodárstva Jelena Tanaskovičová povedala, že sa štát týmto rozhodnutím pokúša stabilizovať stav na trhu a ochrániť domácu produkciu pred nadmerným dovozom. Predseda Združenia výrobcov mlieka Goran Vasič povedal, že schválenie dovozných poplatkov bude pozitívne vplývať na našich poľnohospodárov a že zavedenie poplatkov pre importované mlieko je nevyhnutným a správnym krokom. Riaditeľ strediska pre nezvestné a týrané deti Igor Jurič dnes vyhlásil, že od ministra vnútra Bratislava Gašiča dostal oficiálny dokument, na základe ktorého sa toto ministerstvo zaviazalo do konca novembra implementovať v našej krajine tzv. Systém Amber Alert. Ide o model šírenia a sprístupňovania informácií verejnosti v konkrétnych prípadoch, keď sú deti nezvestné. Informácie sa zverejňujú mnohými kanálmi, cez televíziu, rádio, internet, SMS správy, na displejoch, bankomatov, na diaľniciach a podobne, aby sa fotky nezvestných detí dostali do povedomia občanov, ktorí môžu pomôcť v prípade, ak hľadané dieťa uvidia. Ide o systém, ktorý od roku 1996 oficiálne funguje v mnohých krajinách v Európe, aj mimo nej, a meno dostal podľa 9-ročného dievčatka Amber Hagermanovej z Texasu, ktorú únoscovia zabili. Riaditeľ Jurič dodal, že ide o veľký krok vlády a ministerstva vnútra, ktorý potvrdil, že patričné orgány prejavujú pochopenie a rozhodné stanovisko, aby tento systém fungoval aj v Srbsku. Podľa slov poradcu Medzinárodnej policajnej asociácie Sašu Borojeviča, v našej krajine by tento systém mohol začať fungovať už možno aj koncom apríla. V sobotu a v nedeľu sa v Golubinciach konalo tradičné podujatie Mačkare. Tento zvyk na územie Golubiniec priniesli Chorváti, ktorí sa tu prisťahovali z Dalmácie asi pred 250 rokmi, ale počas toľkých rokov sa neudržiaval tento zvyk vždy v kontinuite. Tohtoročné Mačkare sa konali po 20. krát v organizácii Chorvátskeho kultúrno-vzdelávacieho spolku Tomislav. Hlavným podujatím bol včerajší karneval, na ktorom sa okrem domácich zišli aj hostia z okolia. Nechýbali mažoretky, námorníci, sultán, motýľ, Barbie bábika či muffin. Karnevalový sprievod viedol od centra Golubiniec po zámok Šlos, kde sa každý účastník predviedol s krátkou choreografiou. Toto podujatie podporili početní sponzori, ako aj miestne spoločenstvo Golubince a obec Stará Pazova.
Pozvanka do divadla v Starej Pazove na zajtra. Na 20. hodinu je pripravené predstavenie Kerovi. Ide o komédiu o láske, priateľstve, osvete a násilí, a to z pohľadu psa, pričom sa paralelne opisuje aj ľudská povaha. Hru režíroval Errol Kadič podľa textu Christophera Johnsona. Na doskách sa predstavia vynikajúci herci Alexander Srečkovič Kubura a Srďan Timarov. Začiatok o 20. hodine, vstupné 800 dinárov. Juniorská reprezentantka v streľbe vzduchovkou Alexandra Havranová zo streleckého spolku Jednota Stará Pazova bola včera v Smedereve najlepšou strelkyňou v kvalifikácii na majstrovstvách republiky pre juniorov. Podarilo sa jej nastrieľať 630 kruhov, čo je dokonca svetový seniorský výsledok. Minulý víkend vo finále pohára Srbska v Novom Sade získala zlato v juniorskej a striebro v seniorskej konkurencii v streľbe vzduchovkou. Mladá staropazovčanka Sara Míčová je majsterkou Vojvodiny v šachu v kategórii dievčatá do 12 rokov kadeti. Majstrovstvá sa konali v Novom Sade počas víkendu a Sara si tak osvojila prvé miesto už po tretíkrát, rovnako ako v roku 2021 a 2022. Volejbalistky Jednoty zo Starej Pazovy opäť zvíťazili, tentoraz v 17. kole Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. V sobotu na domácom teréne zdolali súperky Stentu Obrenovac výsledkom 3-0. Po setoch 25-15, 25-17, 25-21. Najbližšie sa staropazovčanky z Jednoty stretnú v stredu 22. februára o 19. hodine s rumunským klubom Lugodža o 19. hodine v rámci polofinále Pohára Srbska. Volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec odohrali včera večer dôležitý zápas v Starej Pazove v rámci 17. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. Zvíťazili nad družstvom AS Batajnica s maximálnym výsledkom 3-0. V ďalšom 18. kole sa Omladinac stretne v Zemune s Partizánom FBet a zápas je na programe 24. februára. Hádzanárky Mladosti z Novej Pazovy v rámci 15. kola Arcus Ligy ako hostky v Kikinde zvíťazili. Výsledok je 29 gólov pre Novú Pazovu a 22 gólov pre Kikindu. Týmto sa Mladosť vyšplhala na 6. miesto v tabuľke. V rámci 16. kola v sobotu 25. februára privítajú súperky Naisu z Nišu. Utorok bude sucho, polooblačno, do obeda viac oblakov, po obede viac slnka. Meteorológovia hovoria o teplotách od 2 až do 17 stupňov a mierny vietor zafúka zo severu až severozápadu. Počas ďalších dní bude veľmi podobné počasie. A na záver, podľa záznamov vo vojvodinskom kalendári, dnes majú meniny Všemil a Lívia, zajtra Eleonora a Lena, Lenka. Všetko najlepšie. To už bola bodka za správami. Dovidenia zajtra.